Dočkali sme sa historického okamihu, neviem či prvej, ale zatiaľ našej prvej. Čo sme my zažili prvej diskotéky na Slovensku, kde sa nefajčí. Takže tí, čo chcú fajčiť, môžu fajčiť vonku a som z toho milo prekvapený. To je vážny pokrok. To je vážny pokrok, konečne niekto pochopil, že nemusí diskotéka len o tom, že prídem odtiaľ zafajčený a zasmradený ako blázon. A s odôvodnením, že kvôli personálu a aj kvôli ľuďom. Super. Tak, super, no tak to je úplne perfektné. Takže Tak nefajčej, Púchové. Hoď sa do Metroklubu v Púchove. Áno, ale tam bolo vonku, že Metropolis, tak Metropolis alebo Metroklub, som teraz zmetený. Oficiálny názov podľa Facebooku aj podľa internetu je Metro Disco Club. Aha. Takže len pre informáciu, Metro Disco Club, Púchov, nefajčiarska diskotéka, fantázia. Preto možno tancujú ľudia už aj o 11. Druhá šokujúca vec je, že došli sme v podstate o 11. si spraviť skúšku a už tu na parkete fičali ľudia, takže fajn, super. Super. A hlavne starší ľudia. Čo na oldiske, asi by to tam malo patriť, že? Ale starší nemyslím 25-ročných, ale to boli 40, 30, 40, 50, no. Takže super. Dobre, paráda.